Takže Doda už to dala, už má aj na vrchu, aj na spodu nalepené, vôbec to inak nevidno. Není to vidno. A čo je super, tak neobsahujú peroxid, takže fakt vám nejak extrémne neničia vám zuby. To je úplne že super. Není to také haklivé, ako keď poznáme také tie zo zahraničia, ktoré sú že extrémne silné a keď si ich necháte o minútu dlhšie, tak potom sa neviete už ani najesť, lebo tak vás bolia zuby, ďasná celá papuľka. Takže naozaj počula som o tomto len same chváliť, tak som strašne zvedavá teraz, ako za 20 minút bude mať Doda rozdiel pri bielení zubov. Takže ak chvíľku počkáte, tak v ďalšom story si ukážeme ten rozdiel a nezabúdajte ešte na to, že ja som si pre seba zobrala, mimo toho, že majú super rôzne kadejaké zubné pasty, ktoré som si objednala, mi ešte neprišli, tak čakám na ne, tak som si zobrala od nich túto úžasnú sonickú kefku a zobrala som si od nich aj tento korektor na zuby, ja to chcem strašne vyskúšať, takže idem to vyskúšať. No a v čom je táto sonická kefka úplne iná, mimo toho, že vyzerá úplne brutálne, krásna fialková farba, teraz si strašne ulietávam na tejto pudrovej farbe. Však som si kúpila takú šanelku vlastne. Inak vidíš to, miládi, ku kabelke. Tak má 5 frekvencií, napríklad máte tu intenzívnu, keď máte radšej, že také, že fakt, že silné, je to potom na každý deň, na bielenie zubov, nočné umývanie, na ráno, takže fakt si môžete rôzne prepínať tie intenzity. Ty kokos, ten whitening. Čo aj, to neviem, či to nemá aj viacej využití. A ja strašne toto zaujímavá tým, že ja pijem strašne veľa kávy a aj keď mám urobené zuby, tak to neznamená, že sa o ne netreba starať a netreba ich umývať. A viete o tom, že káva vytvára taký rôzny kadejaký povlak na tých zuboch, takže aj na urobených zuboch